Čaučík a dneska vás vítám u ďalšieho letného vlogu. A ako môžete vidieť, neviem či to vidíte, ale teraz sa chystám na video. Bude to video real alebo fake a musím vám niečo povedať. Takú novinku. Už bude live stream o 7 alebo o 6. Ešte sa dohodneme. Asi o 6. A budeme hrať Minecraft, nebojte sa, nebude to zase kreatív, ale survival. Je to aj náš brat, ale ten tam stále sedel. Čus, kamos. OK, my ideme natáčať a potom sa vám ozvem. OK, ľudia, už som dotočil. Ľudia, idem si upratať svoj postiel a nejaké veci, čo sú na stole. Tu máte zábery, tam je stojan, natáčali sme nejaké káble proste. To je vrat. Oh, Dave, potom prečítam vaše komentáre. A ešte kto? OK, teraz vyzerám určite ako dement. Nebudem toľko hovoriť, neviem urobiť poriadok a asi vám to natočím. Idem na to. Ryan Little. Tak sú ľudia, som urobil poriadok, ale k ničomu, lebo brat mi to stále bude zničiť. Stále tu robí poriadok, určite, tu máte poriadok. Prečo som to urobil? Zbytačne. A toto nie je dohodnuté, ľudia. Toto robí každý ráno proste. Teraz si ideme prečítať vaše komentáre. Ľudia, na čo si mám kupovať rameno? Keď máte selfie tyč, ja vám poviem, čo musíte urobiť. Keď máte blízku u seba šuflík, takto, tak si tam dáte ten začiatok selfie tyče. Potom na tento koniec, kde sa dáva mobil, tak si dáte mikrofón, máte rameno, nemusíte to kupovať za 21 euro, hotovo. Asi s týmto budeme nahrávať hry. Áno, dneska budeme takto na livestreame, takže tak. A dneska už, teraz mám rekord, ľudia, dneska vyjdu dve videá. Ideme prečítať vaše komentáre. Prvá, to je super. Dobre, super proste. Je tu ďalší komentár. Už sa teším na nové video. Si super. Ďakujem. Tam je. Ahoj. Veľmi ďakujem, že ma niektorí podporujú. Nie, že niektorí, ale všetci ma podporujú. Veľmi vám ďakujem. Určite bude natáčať ďalej. Je tu ďalší komentár. Good. Good je dobre. Dobre. Koľko klasov kukurice máte v tých zlatých klasoch? Potrebujem to na vedecké účely. Ďakujem za odpoveď, Eričku. Na čo potrebuješ kukuricu? Čo robíš? Budem si dávať pozor. Je tu ďalší komentár. Ahoj, Erik. Drž sa naďalej a aké, aj keď si chorý, my ti držíme palce, like aj odbery. Ďakujem, ľudia. Už nie som taký chorý, ale zase mám niečo s bruchom. Mám kriče. Sakra, včera som bol u lekárky, dávam nejaké tabletky, takže pohode. Idem na ďalší komentár, dobré video. Je to taký krátky komentár, ale poteší. Veľmi ďakujem za všetky komentáre, ktoré sú typu. Veľmi dobré video, držím ti palce. A je tu posledný komentár, zase taký komentár, čo bol minulé. Super. Ďakujem za všetky komentáry k tomuto letnému vlogu, alebo minulom letnom vlogu. To je fakt super. A to bude všetko z tohto letného vlogu. Napíšte do komentárov, čo si myslíte o týchto letných vlogoch. V ďalšom letnom vlogu to prečítame. Ako vždy, ak chcete pokračovanie z tejto série letné vlogy, dajte like. Ak sa vám páči naša tvorba a ste tu noví na tomto kanále, dajte odber. Budem veľmi radi. A to už všetko. Dajte like, odberajte náš kanál a čau!